Sezóna 2021-2022. Zvláštna sezóna. Možno vyšprekovaná nejakou medailou, ale v globále by som ju nehodnotil nejak za veľmi pozitívnu. Určite sme mali očakávania väčšie. Chceli sme z toho vyťažiť viacej, lebo mančaft na začiatku sezóny sa nám vykrištalizoval na veľmi solidný v rámci slovenských podmienok. Ten neúspech na slovenskom pohári s Miarou, kedy sme si myslím, že máme tam viac zápasov nahromadených a tie posledné dva, v podstate ten jeden a aj tá odveta v Miave, ktorá nám nevyšla, tak to by som bral asi za ten taký, že najhorší, alebo možno taký najslabší okamih v priebehu sezóny. Prvé sklamanie asi bol ten slovenský pohár, to bolo také najväčšie sklamanie, že sme vypadli už Najnáročnejšia časť určite bolo záver ligy, finálová séria. Aj keď sme mohli určite ten posledný čtvrtý zápas vyhrať, mali sme tam tým matchbally, je škoda toho, ale Kovardu možno mal za mnoho želať. Možno by som povedal to, že sa dlho nehralo, boli prestávky ako medzi tými zápasmi. Proste sme postupili hneď do semifinále, že štvrtfinále sme proste nehrali. Zase sme sa dostali do toho tempa zápasového a zrazu nič, že sa nehrá. Ja si myslím, že asi najťažšia časť sezóny, alebo najhoršia teda, z môjho pohľadu boli tie prvé dva zápasy finálové doma. Lebo však tam nám vlastne nič nefungovalo. Vôbec ani jedna herná činnosť. A určite sme nechceli vlastne tie posledné dva zápasy, ktoré sa mali doma pred toľkými ľuďmi, lebo ich prišlo naozaj dosť vojne. Sme nechceli akože takto odohrať. Sadilo sa tu na mládež, ktorá získala skúsenosti. 100% som si istý, že tieto zápasy prehraté ich posunú vpred. Verím, že tieto prehry v slovenskom pohári, no aj táto prehra už keď tak trošku skáčem puka do ucha, tak aj táto prehra proti Komárnu v finále im sa hlboko zarie do duše, do pamäte a budú vedieť čerpať, že ak chcú niečo v budúcnosti vyhrať, tak ten prístup mentálny musí byť úplne iný a iné nastavenie do tých najťažších bojov, lebo je pekné vyhrávať zápasy proti Trenčinu 3-0, kde všetko funguje, všetko ide podľa plánu, ale už keď príde na lámanie chleba, vtedy treba urobiť ten ťažký bod, tak oni sa musia naučiť brať na seba zodpovednosť a nie ja, nie Európy. Jak sme vyhrali základnú časť, že sme sa dostali na to prvé miesto, to bol taký veľmi dobrý pocit podľa mňa, lebo fakt sme tam hrali veľmi dobre, boli to dobré výkony a nás tam zabrzila trošku aj tá korona vtedy, takže tiež to bolo také trošku, ale chalani sa s tým dobre popasovali aj za nás. No a samozrejme potom postup do semifinále a samotné finále, to bolo asi také najkrajšie. V finále myslím si, že sme si veľmi užili všetci aj napriek tým prvým dvojím zápasom, ktoré nás nevyšli. Tak ja medzi najlepšie rátom asi každý víťazný zápas, ktorý sme vyhrali s chalami. A aj ešte to sprístupnenie divákom na tribúny, to si myslím, že za tie 2 roky najviac chýbalo. Ďalej možno to prvé miesto po základnej časti a ešte taký jeden možno moment, keď sa nám zranil Univerzál, čo je dosť tak ako z jeho stránky chápem, že smutok, ale netreba sa akože vyhovárať na to. Ale tak aj z pohľadu jeho, akože, že si neužil to finále, alebo si patril na to ihrisko a bol aj najviac budúci hráč. Tak asi tá základná časť to bola taká, že fakt sme sa dobre všetci cítili, sme boli zahratí a proste sa vyhrávalo. Taký najlepší pocit bol pre mňa asi, boli dva, teda keď sme vyhrali tú základnú časť s tou Miavou, toto zápas s tou Miavou, lebo však sme boli aj po korone, aj takto viacerí, čiže naozaj sme zabojovali a zvládli sme to a ešte taký najmoment pre mňa bol vlastne, keď sme vyhrali vo Svinníku a postupili sme do toho finále. No keď sme boli v takej najlepšej fáze, tak vtedy sme si naozaj verili, určite sme mali jednu fázu sezóny, čo sme servovali extrémne dobre. Si myslím, že keby sme vydržali v tej forme, ale zápasy sa ťažko vyhrávajú len servisom, tam sa dá podávať 1-2 sety určite na tej vrcholnej rovni, ale potom príde pokles tej koncentrácii a následne sa už ťažko, tam už sa musí skôr bojovať a iné vlastnosti do toho zapájať. Poďakovať chcem určite každému jednému fanúšikovi, ktorý
držal palce, ktorý nám drží palce, ktorý je s nami, ktorý nás podporuje. Jedno veľké ďakujem a veľmi si, nielen ja vážim a cením, ale takisto chlapci, ktorí sú momentálne tam dole. Sme, aj keď sme sa všetko tak rozprávali, tak naozaj len v tom dobrom, že v takom hojnom počte nás prišli pozbudiť a držali nám palce. Tak určite ďakujeme za podporu každému jednému človekovi, vlastne, ktorý si našiel čas, či už prístup do haly alebo doma pri, buď pri televíznych prenosoch alebo tých online prenosoch. A robili sme, čo sme mohli, chceli sme priniesť zlatú medailu túto do Prešova, bohužiaľ to nevyšlo, tak už nám ostáva iba pracovať do ďalšej sezóny, aby ten cieľ, ktorý sme si dali, sme aj splnili. Určite poďakovanie za prítomnosť na zápasoch. To určite a možno také menšie ospravedlnenie za to, že sme nedotiahli tú sériu naspäť domov, lebo počas prvých dvoch zápasov domácich finálových bolo jednoznačne vidieť, že proste fandili, ťahali nás, boli, jak sa vraví, 7 hráčov na ihrisku, takže možno že to ospravedlnenie, že sme to nevrátili ešte tu, lebo si to určite zaslúžili a k tomu nás veľmi mrzí určite. Som veľmi rád, že prišli v takom počte a v akom chodili, nakoľko tie opatrenia ešte prvú polovicu. Myslím si, že tej časti boli, že sa nesmelo chodiť, alebo to bolo iba v malom počte. Takže bol som aj ja veľmi milo prekvapený, že veľmi veľa divákov chodilo na naše zápasy. Tak odkazali by som im chcel toho, aby nás chodili ďalej podporovať. Pozbudzovali nás na zápasoch a boli takým tým 7 hráčom na ihrisku. A my sa snažíme robiť čo najkrajší volejbal, hlavne pre toho diváka. No aby sa z úspechov tešili spolu s nami, že sme jeden tým. Tak prvom rade sa chcem poďakovať, že prišli naozaj vo veľkom počte, lebo je to naozaj veľká radosť sa pozrieť na tribúnu, kde sú diváci, ktorí fandia. Keby som to porovnával s inými kolektívnymi športami, naozaj volejbaloví fanúšikovia sú rozumní, inteligentní, pozbudia, lebo stačí si pozrieť aký zápas vo futbale a napríklad tam by som svoje dieťa nezobral. Skôr by som volal všetkých fanúšikov, ktorí si chcú pozrieť dobrý šport a prípadne dať dieťa na naozaj pekný šport, tak budú vítaní v našom klube. Pozývame vás aj na ďalšiu zónu a dúfam, že napravíme to, čo sme zbabrali, dajme tomu, na konci sezóny, ale a ešte mám také, ešte raz také poďakovanie fakt za to pozbudzovanie a aj keď sa nedarilo, tak vždy chodili, pozbudzovali, to sa mi veľmi páčilo tu na v Prešove a asi toľko.